Na terapiách sa veľmi často stretávam s otázkou, čo je môjim poslaním. Prečo som tu na Zemi, ale skoro nikdy sa nestretávam s otázkou, čo som sa sem prišla naučiť. Každá duša si svojím putovaním po vesmíre prechádza určitými lekciami, ktoré jej pomáhajú rozvíjať sa a postupovať ku kráľovstvu najvyššej energii stvorenia. Každúčky život nám prináša nové uvedomenie a tak sa učíme tvoriť. Na to, aby sme dokázali pracovať s touto energiou, sa najprv potrebujeme naučiť pracovať so všetkými energiami, ktoré existujú. Je to potrebné na to, aby sme sa ich naučili vnímať ako celok, čiže jednotu. V najvyššej energii stvorenia totiž neexistuje rozdelenie na dobro a zlo. V tejto energii sa všetko vzájomne doplňa a balansuje v harmonii a bezpodmienečnosti. Preto je potrebné, aby si každá duša týmito procesmi prešla a tak dokázala pretvárať všetky energie do jednoty. Všetky duše sú tvorcami nekonečného vesmíru. Malujú na plátno čistej lásky svoju cestu k jednote a bezpodmienečnej láske. Planéta Zem už odjakživa slúžila ako škola pre duše, keďže na nej plynú všetky energie a všetky živly. Časom sa stala aj liečebňou zranených duší a rozdelených duší. Duše tu majú k dispozícii všetky energie od bolesti cez strach až po súcit, lásku a radosť. Skrz tieto energie sa učia chápať ich vlastné tvorenie, zodpovednosti, ktorá každej jednej prináleží a vnímať skutočnú podstatu, z ktorej vznikli, a to energie lásky a jednoty. Celý vesmír sa riadi zákonmi, ktoré dušiam pomáhajú na tejto ceste. Sú v nich skryté indície na uľahčenie celého procesu. Bohužiaľ, momentálne si ešte stále blokujeme posun, a to skrz toho, že nám boli vštepované presvedčenia, ktoré nás majú za úlohu naučiť pracovať s tou v úvodzovkách temnou stránkou v nás a vo vonkajšom svete. Tieto presvedčenia sú v nás tak hlboko vrité, že stále vytvárajú tie isté udalosti, situácie, ľudí, či už v našich životoch, ale aj vo svete. Je to tak preto, lebo my sme tvorcami tohto sveta, cez náš vnútorný svet. Svet, ktorý tvoria naše emócie a pocity, tie potom naše myšlienky a vytvoria všetko okolo nás. Toto, čo momentálne žijeme a čo sa vo svete deje, sme vytvorili my, sami, skrz presvedčenia, televíziu, rozhlasovú propagandu, školu, ktoré nás už od malička, od útleho detstva programovali na vojny, súťaživosť, konflikty, honbu za bohatstvom, závisť, autority a iné. Toto všetko bolo na jednej strane potrebné, aby sme si ako duše uvedomili, čo dokážeme vytvoriť len skrz to, čo cítime a vnímame ako správne, či už to vnímame vedome alebo nevedome. Aby sme zistili, ako sa dá naše vlastné tvorenie ovplyvniť skrz vonkajší svet a tvorenie niekoho iného. A že bez pozornosti a otvoreného srdca sme zraniteľní. Táto fáza vývoja sa blíži ku koncu. Vy už viete, že tadiaľto cesta nevedie a hľadáte smer, ktorým sa ubrať. A nie je to vôbec ľahké po toľkých zraneniach, ktoré sa neustále vyplavujú na povrch. Ale to je v poriadku. Je to proces, preto ste tu na Zemi. Máte tu veľa pomôcok, ktoré vám pomáhajú liečiť tieto zranenia. Príroda je vašim liekom. Zem, kryštály, stromy, kvety, rastliny, zvieratá a ich energia vás liečia. Ale celkom vyliečiť sa dokážete len vy sami. A to tak, že sa naučíte vnímať lásku vo všetkom. V každom človeku, akokoľvek by vás sral. Toto je cieľ každej duše. Vnímať jednotu stvorenia, bezpodmienečnej láske, ako to vidíme u detí, ktoré sú ešte napojené na tú úžasnú energiu. Vaša cesta je váš cieľ. Prišli ste sa sem učiť pretvárať do jednoty. Vaším poslaním je otvoriť srdce, všetko príjmať v láske a zdieľať túto lásku ďalej. Ako náhle začnete robiť veci s láskou, začnete sa vyjadrovať a správať v súlade s láskou. Dvere k nekonečnému množstvu možností tvorenia sa otvoria same a dovedú vás k životu plnému radosti, pochopenia v plynutí, v láske. To je celé. Zabudnite na to, čo bolo. Spomeňte si, kto ste. Otvorte srdce láske a prijatiu. Naučte sa znova milovať seba a všetko. To je to, čo je od vás žiadané. Ak sa vám video páčilo, poprosím vás o like, o zdieľanie
A ďakujem vám všetkým, že ste. Ak by ste nás chceli podporiť, môžete tak urobiť, že si kúpite predplatné Luvivy a nájdete tam množstvo informácií, ako pracovať so sebou, so svojím telom, so svojou dušou. Alebo ak máte záujem o osobnú terapiu, budem sa na vás tešiť, budem rada, že práve ja vám môžem pomôcť otvoriť srdce a preniesť vás tak do života plného lásky a pochopenia. Krásny deň všetkým. Teším sa na vás. Či už na Luvive, alebo na osobnej terapii.